Mikuláš na Oravskom hrade má vždy svoje kúzlo. Deti sa tešia, čerti, anieli a Mikuláš nezaháľajú. Už len keby počasie dotváralo celkovú atmosféru. Ľudia sviatky milujú, aj keď v rámci oslav svätého Mikuláša treba nastúpiť či do školy, prípadne do práce. Monumentálnosť Oravského hradu spojená s tradičnými zvykmi, ktoré si osvojilo kresťanstvo, má svoje čaro a opodstatnenie. Pri takýchto príležitostiach má takmer každý priestor na sebareflexiu, ruku na srdce. Ako často sa sami seba pýtame, či sme boli dostatočne dobrí. A ty si bol dobrý? Áno. No neviem. Bol. Do školy chodíš? Áno. Postivo? Prezúvaš sa? Áno. Na telesné cvičíš? Áno. Ďakujem. Ale ja potrebujem, aby boli čo najhoršie a dúfam, že v tom budú pokračovať, alebo že budú zlí v triedách, v školách, že budú vyrušovať učiteľky, budú sa byť, aby sme ich mali viac a viac a viac. Detičky boli podľa slov kompetentných anielov nadmieru dobré a tak sa im ušlo náležitej odmeny. Aké boli deti tento rok? Veľmi dobré sú deti. Svedomité, pripravujú sa, učia sa a poslúchajú. Pesničky, básničky krásne recitujú. No a ako k tomu tá vaša vyššia moc prispela, že tie deti sú také dobré? No snažia sa, aby dostali darčeky od Ježiška, aby boli dobrí. Vy ste k tomu ako prispeli, ako myslím anieli? My sme tiež boli dobrí. No, berú si z nás príklad. No, prišli sme sa pozrieť na Mikuláša zo Žiliny, pretože sme boli zvedaví, ako to tu na Orave prebieha, tie sviatky. Máte z toho dojem? Zatiaľ dobrý, čakáme, čo bude. Ja celý rok dostávam od Mikuláša, moje deti a žena. Sú pre mňa Mikuláš, ale hlavný dôvod je potešiť naše deti. Tie v tom vidia nielen symboliku, ale aj radosť, hru, zábavu. Oravské múzeum sa pripravuje na túto predvianočnú udalosť viac než svedomito. Nož a pracovníkov to skutočne teší, aj keď štatistiky sú štatistiky. Tak napriek tomu, že nám dnes počasie veľmi nepraje, že ten sneh naozaj dneska nenapadol, tak snažili sme sa urobiť pre návštevníkov múzea naozaj kvalitný program. V podstate návštevníci tu uvidia všetko, čo by na takom pravom mikulášskom programe mali vidieť. To znamená stretnú samotného Mikuláša so svojím sprievodom. Majú tu samozrejme, ako vidíte za mnou, vlastne remeselnícky jarmok. No a takisto bude hrať aj vianočná hudba, ktorá bude akýmsi takým sugestívnym spôsobom dotvárať tú vianočnú atmosféru. Bez pochyby sa na Oravskom hrade pri oslave Mikuláša stretneme aj o rok. Bude len na samotných organizátoroch, či to celé ešte programovo posunú. My sme presvedčení, že áno. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.